Pekný deň vám želáme z Rádia Regina Stred o 10:09. Veľmi pekne ďakujeme, že prijala pozvanie do Rádia Regina Miroslava Duránková. Budeme dnes hovoriť o charakterovom vzdelávaní. Vítajte. Ďakujem. Preložme si najskôr charakterové vzdelávanie. Ak náhodou niekto počuje tento pojem poprvýkrát, je to výchova k morálke a hodnotám, aspoň takéto základnú definíciu som našiel. Áno, dalo by sa to takto povedať. Vlastne charakterové vzdelávanie sú všetky aktivity, ktoré sa dejú na školách, ale aj celkovo výchove doma, mimo školy, ktoré sa snažia o to, aby sme vychovali charakter, respektíve tam sa používa taký pojem, že cnosti, čiže pozitívne vlastnosti človeka. Charakter, to znamená, charakter vieme získať aj počas vzdelávania na základných alebo stredných školách, doma. Ako sa získava ten charakter? To je veľmi dobrá otázka, pretože to je taká otázka, ktorou sa všetci pedagógovia tak nejak zaoberajú, ale jednoducho povedané, charakter získame v podstate všade. Aj doma, hlavne napríklad v predškolskom veku do tých 8 rokov veľmi výrazne formuje charakter rodina. Samozrejme dôležití sú dospelí v rodine. Niekedy to nie sú rodičia, niekedy to môžu byť aj výrazne starí rodičia alebo teta, ujo, čiže dôležitý dospelý pre dané dieťa, a potom na školách alebo aj mimoškolských aktivitách to môžu byť, sú dôležití práve učitelia, ale ten charakter sa formuje aj tým, že v akom prostredí sa nachádzam, akých mám kamarátov, potom neskôr v akom som pracovnom prostredí, pretože ten charakter sa nevychováva iba dokonca do maturity, ale že naozaj sa formuje celý život. Kedy najčastejšie? V 18-ke máme už vybudovaný charakter, alebo potom ešte vieme ho dobudovať, alebo najmä tie základné školy, do ktorých chodíme? Tak ja si myslím, že ten predškolský vek je kľúčový, veľmi, samozrejme, ale nie je to dané, že teraz týmto vekom, už keď mám 18, tak už ho mám vyformovaný, už som skončil. A že naozaj na tom charaktere môžem pracovať celý život a stále som vlastne v iných situáciách, že tým, že rastiem a dozrievam a už nie som na vysokej škole, už som, v reálnom živote pracujem, tak aj v tom pracovnom prostredí môžem ja pracovať na svojich charakterových vlastnostiach. Vy ste takou priekopníčkou charakterového vzdelávania na Slovensku. V roku 2019 ste založili aj ešte s niekým, teda nie sama, ste spoluzakladateľkou a zároveň aj riaditeľkou projektu Akadémie veľkých diel. Prosím, vysvetlíme našim poslucháčom, o čo ide. Áno, je to projekt kolegy Antoána Neuwirtha, zakladal som ho s rektorom pánom Luteránom Antoánom Neuwirtha a je to projekt, ktorý je momentálne po celom Slovensku na školách, základných aj stredných, a našim cieľom je presne formovať charakter práve cez diela, kultúru, umenie západnej civilizácie, respektíve kultúru Európy. A používame na to rôzne diela, či už sú to maľba, hudba, film, ale aj literatúra. A spolupracujeme na tom s učiteľmi po celom Slovensku, čiže my sa venujeme učiteľom a títo učitelia potom na svojej škole otvoria je to taká ako keby mimoškolská aktivita ako klub, kde chodia študenti, či už základoškoláci, stredoškoláci, ale aj dospelí. To je taká dvojročná novinka, by som povedala. Voláme to Akadémia pre kolegov, kde navzájom dospeláci majú tieto debaty o rôznych dielach. A teda každé to veľké dielo našej kultúry otvára nejakú veľkú otázku o živote, o ktorej sa možno bežne nerozprávame. Napríklad, čo je priateľstvo, čo je spravodlivosť, prečo by sme nemali klamať, čo je umenie ako také. Čiže naozaj také otázky, ktoré jednak vidíme, že aj tí žiaci a stredoškoláci chcú poznať na ne odpovede a bežne sa o tom nerozprávajú a nevytvárajú si na to svoj názor. Ale aj pri tých dospelákoch vidíme, ako práhnú po týchto diskusiách, ktoré sú veľmi také, by som povedala, že hlboké. Potom sú aj lepšie pripravení do života. Áno, presne tak, to je cieľ. Vlastne cez to celé rozvíjame v prvom rade sústredenosť, pretože naozaj tí účastníci toho programu sa musia sústrediť na to dielo, aby ho dobre pochopili. Rozvíja sa tam čítanie s porozumením, kritické myslenie a v neposlednom rade charakter. Že všetky tie veci, ktoré považujeme za dôležité aj v školstve, ale aj potom neskôr do života, že
ten cieľ nie je, aby študenti napísali dobre písomku, cieľ je, aby uspeli v živote. V rozhovore s Miroslavou Duránkovou budeme pokračovať aj po pesničke. Milí naši poslucháči, ak máte otázky na našu dnešnú hostku, pokojne ich posielajte na regina.stret@rozhlas.sk. Počúvate Predpoludnie s rádiom Regina Stret. Preletel som s ňou celý... Miroslava Duránková je dnes našou hostkou. Hovoríme o Akadémii veľkých diel. Vy ste spoluzakladateľka, zároveň aj riaditeľka tohto projektu a budeme sa rozprávať aj o konkrétnejších záležitostiach z tohto projektu. Funguje teda na Slovensku, ale už aj zahraničie sa obzerá po tomto projekte. Tak ako to je? Áno, je to tak, ale to sú ešte také zatiaľ iba veci tajné, takže hej, už aj z Poľska sa ozývajú, prípadne v Čechách máme tiež pár klubov, ktoré to už skúšajú, takže áno, už aj zahraničie sa obzerá. Ako to funguje na Slovensku, napríklad pri základných školách a stredných školách? Tam zrejme je rozdiel, na základných školách menejkrát za týždeň? Áno. Tí základškoláci majú 12 seminárov za celý rok a už to je na učiteľovi, ako si to rozloží aj so žiakmi. Takisto, keď je akadémia pre dospelých, teda pre tých kolegov na škole alebo pre rodičov, tak tiež to majú tak cca 10 až 12 seminárov. A pri stredoškolákoch je to také intenzívnejšie, tam je 25 seminárov za rok, čo znamená, že naozaj skoro každý týždeň s prestávkami vianočnými a veľkonočnými majú akadémiu. Potom získa nejaký certifikát? Áno, na konci získavajú certifikát, že to absolvovali. To im môže napríklad pomôcť potom neskôr, keď sa hlásia. Už máme aj konkrétne dôkazy, že na vysokú školu, aj do zahraničia a aj tuto na Slovensku, že to rozpoznáva aj ministerstvo školstva a podobne pri rôznych štipendijných programoch a podobne. Čiže ale to je taká inštrumentalizácia toho vzdelávania. My si myslíme, že samotná tá diskusia o tých dielach a to vytváranie si názoru na nich je dobre samo o sebe, aj keby ten certifikát tam nebol. Hovoríme o veľkých dielach. Koľko ich je? Koľko ich je v rámci toho projektu? Tak každý syllabus má, kedy napríklad, že 25 seminárov ročne, to znamená, že tam je 22 diel, lebo niektoré diela sú aj na viac seminárov. A k dnešnému dňu máme viacero tých syllabov vytvorených. Cez 110 takýchto spracovaných diel máme v našej online knižnici a učiteľ, keď s nami začne spolupracovať na tej svojej škole, kde je, tak po tréningu mu dávame k dispozícii daný syllabus, ktorým potom ide celý rok a ku každému dielu má pripravený metodický materiál, čo je taký plán hodiny, také predžuté to dielo, ako ho môže učiť, aktivity, aké môže so žiakmi robiť, otázky, aké sa môže pýtať, pretože ten učiteľ neprednáša, on je vlastne takým moderátorom tej spoločnej diskusie a toho spoločného odhaľovania diela a aj tých veľkých otázok a pomáha žiakom a študentom a dospelým odpovedať si na tie veľké otázky o živote. Vy nie ste dnes v Banskej Bystrici náhodou, budete šíriť posolstvo Akadémie veľkých diel v Banskej Bystrici o 14. hodine na základnej škole na Bakošovej ulici a stretnú sa tam jednak aj učitelia, ale aj riaditelia z Banskej Bystrice, ale aj z kraja. Tak čo tam čaká učiteľov a riaditeľov? Budeme sa rozprávať o charakternom vzdelávaní. Trošku im predstavíme, ako k charakternom vzdelávaniu pristupujeme my a ako to robíme v Akadémii veľkých diel a uvidíme, možno si zažijeme aj nejaké dielo. To máme na pláne. Takže to je dnes, ale zároveň budeme v Banskej Bystrici aj v marci, budeme mať taký ukážkový seminár, pretože my vlastne v Banskej Bystrici už pôsobíme na škole Jozefa Grigora Ratajovského, kde máme pani učiteľku Belanovú, ktorá vedie tento klub a ona bude mať tento ukážkový seminár v marci. Ale ďalšie termíny sú voľné, pretože v apríli opäť budete v Banskej Bystrici, ale aj v Žiline. Kedy to bude? V Banskej Bystrici 25. apríla budeme mať tréning pre učiteľov, čiže tí učitelia, ktorí by chceli akadémiu viesť na svojej škole, otvoriť takéto niečo, tak je dôležité sa prihlásiť do 4. apríla a v Žiline takisto 26. apríla, takže to je vlastne v piatok budeme v Banskej Bystrici a 26. apríla v sobotu zase v Žiline. A ešte Zvolen nám ostáva? A Zvolen, ešte sa asi tuším doťukáva ten termín, ale pravdepodobne 15. marca budeme aj vo Zvolene mať v RCPU taký ukážkový seminár, čiže ak učitelia, ale nielen učitelia, ak ľudia sa chcú si to zažiť, to dielo, ako s tým pracujeme a tú hlbokú diskusiu, tak sú pozvaní prísť. Čiže 15. apríl Zvolen, 25. apríla v Banskej Bystrici,
Bystrici, 26. v Žiline a zároveň je potrebné sa prihlásiť vopred, koľko asi 2 týždne, 3 týždne, mesiac? Tak 2 týždne. Do toho 4. apríla je dôležité sa prihlásiť na tie tréningové veci, aby sme vedeli už dopredu poslať účastníkom, lebo tam sa samozrejme aj čítajú nejaké diela, čiže aj pozerajú sa nejaké prednášky dopredu, čiže treba sa trošku tak pripraviť na to samotné stretnutie potom na ten celý tréningový deň. Ďakujeme pekne za pozvanie. Miroslava Duránková, zakladateľka Akadémie veľkých diel a zároveň aj riaditeľka tohto projektu bola dnes s nami. Držíme palce v tomto projekte a niekedy opäť na budúce. Do počutia, dovidenia. Ďakujem veľmi pekne.